Abbiamo postato la disciplina adesso dentro le prese di movimento, sono messo nel suo disciplina. Reacciu časy po výborná vyrovnané, uvidíme, ako to bude vyzerať po pravom delfínovom úseku. Chvalci vyzerajú byť veľmi dobre kondične pripravení, napriek tomu ako prvá otáča hráča číslo 4, Gregor Petr v tesnom zájme sa za ním Rina Petr a ako tretí otáča Bielina Stislav 28-28 neoficiálne. Znakový úsek. Gregor Petrov, 2 minúty 16 sekúnd 47 stupňov neoficiálne. Na druhej